teď začneme počítat, jo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Takže Viktor, Vikinko. Pošukali ste? Ne. A ty si ho niekedy držala? No jasné. Jaký Robo? Až matikár, ne? A ty čo sa tak maluješ? Že príde Robo? Asi sú všetky do vás trochu zamilované, nie? Mal taký čierny kabát a bolo to popiči. Fakt super. Pridal som si teraz nových študentov. On príde tiež? Pamätáš si to? Nezaťahuj do toho Bohdana, dobre? Pakrač. Čo? Choď do piče. Počuješ ma? Choď do piče! Spooky! Spooky! A čo ti je? Toto sú vážne obvinenia. Chceš ma nasrať? Lebo čo? Chceš ma nasrať do piče? Dosť? Máme ti to pripomenúť? Zabíme. Treba to podchytiť o času. Prosím vás, prestaňte. Je to dosť husté. Také zamotané. Počúvaj, čo sa stalo?